Ich osudy. Preťal nešťastný výstrel. Teraz ich opäť spojí únos céry. Takhle som dopadl kvôli vám. Musíte nám pomôcť. Prostou policie, vyznáte sa. Potrebujeme sa zbaviť jedného človeka. Ktorý odhalí najtemnejšie tajomstvá. Chtějí sa ich zbaviť, pretože mají strach, že promluví. Prvá časť dvojdelného detektívneho filmu. Pomôžu vám. Žiadny peníze nechci. Štokholmský syndróm. V premiére. V útorok v noci. Na Jednotke.